Deň víťazstva nad fašizmom bol pomenovaný 9. maja 1945 najvyšším veliteľom Červenej armády Josifom Vysarionovičom Stalinom. Po nástupe komunizmu v strednej a východnej Európe bol oslavovaný a bol stanovený štátnym sviatkom. Sú po ňom pomenované mnohé ulice a sídliská. Začiatkom mája svet si pripomína 65. výročie ukončenia druhej svetovej vojny v Európe. Deň víťazstva nad fašizmom je štátnym sviatkom na Ukrajine a taktiež Slovensku. Sakura je japonská čerešňa, má prekrasné bielorúžové kvety, kvitne väčšinou v najar. Ale samozrejme existuje veľa odrod, ktoré sa nelíšia len časom kvitnutia, ale aj farebným odteňom. Obdobie kvitnutia sakur je veľmi krátke, netrvá dlhšie ako týždeň a v Japonsku má táto udalosť doslova národný význam, keď si verejnosť v rozkvitnutých sádoch praje všetko dobré. Сакура, або часто, як часто її називають в народі, японська вишня, є представником родини розосвітих. Її батьківщина є Азія, зокрема Японія. У нас в Європі зростає така її форма, як махрова форма. На жаль, вона є фертильна, тобто немає здатності до запилення і продукції плодів. У Європі ці рослини, тобто на батьківщині, вони квіти мають більш прості, лише з декількох пелюсток складаються, і там вони нормально утворюють плоди. У нас же вони не здатні приносити плоди, але в той же час квітки махрові, це означає, що вони мають дуже багато пелюсток, навіть вважається, що до безкінечності можуть мати багато пелюсток, і в зв'язку з цим вони є дуже гарними. Sakury zosobňujú krásu prírody a preto rozkvitnuté čerešne už po celé staročia inšpirujú básnikov a umelcov, sú hlavným motivom rôznych malieb, básni a podobne. Дійсно, в Ужгороді, можливо, на Україні єдине місто, де так широко представлена сакура. Вона посаджена майже на кожній вулиці є. І в кожному дворі вже разом з магноліями красу створюють місто. В дні квітнуття сакур некоторі вулиці Ужгороду са призлікають до прекрасних ружовкастих фарєб, а ставаюся місцями повними романтики, ласки а краси. Predposlednou aktivitou cezhraničného projektu Slovenska a Ukrajiny bol workshop, ktorý sa konal v Zakarpatskej oblasti na Ukrajine. Cieľom workshopu bolo oboznámiť slovenských a ukrajinských podnikateľov o možnostiach cezhraničnej spolupráce, ako aj o exportovaní a importovaní tovaru za hranice. Za týmto účelom boli z obidvoch strán pozvané podnikateľské subjekty, ktoré mali možnosť osobne prezentovať svoju firmu a taktiež im bol daný priestor pre vzájomné obchodné rokovania, ktoré budú tvoriť prvotný základ pre ďalšiu cezhraničnú spoluprácu, ako aj cezhraničné projekty. Z projektu s názvom Vytvorenie nových cezhraničných príležitostí pre malých a stredných podnikateľov už vzišiel aj vďaka workshopom nejeden úspešný obchod na Ukrajine, ako aj na Slovensku. Na ukrajinskej strane boli doposiaľ zrealizované 4 biznis plány z 15. V časti odborných prezentácií bola Ukrajincom poskytnutá informácia o aktivitách mesta Michalovce, prezentované bolo video o krásach Severného Spiša, ako aj sieť hotelov Sorea na Slovensku. Posledný deň workshopu bol venovaný exkurzii Corrado Canning Incorporated, spoločnosť zaoberajúca sa konzervovaním zeleniny, ako aj výrobou horčice, chrénu, cvikly a podobne. Tu mali slovenskí a ukrajinskí účastníci workshopu možnosť získať nielen teoretické vedomosti od výroby až po samotnú expedíciu, ale mohli na vlastné oči vidieť, ako táto práca funguje. Jednou z aktivít základnej školy Komenského v Snine počas niekedy si pripomenuli Sviatok zeme, bolo aj čistenie mesta. Odpadky sa zbierali v niekoľkých lokalitách. Súčasťou aktivít bola aj anketa a rozhovory s ľuďmi s jasným cieľom pomôcť prírode a poukázať na jej hrozivý stav, ktorý je výsledkom ľudskej ľahostajnosti. Žiaľ sú všade nepríjemné, zapáchajúce, hromadia sa popri riekach, lemujú cesty, znepríjemňujú pobyt v prírode. Je smutné, že za tento stav sú zodpovední predovšetkým dospelí ľudia. Nechceme žiť na škaredom smradľavom smetisku, nechceme byť obklopení odpadkami, odkazujú im ich deti a vnúčatá. Je dobré viesť tých ľudí a hlavne deti v súčasnosti k týmto aktivitám a učiť ich od malička, od útleho detstva takým tým návykom, ako správne narábať s odpadmi, že veľkou dôležitosťou je odpad triediť, narábať s ním a produkovať čo najmenej odpadu. Školákov na
námestí zaujímal aj prístup ľudí k separácii odpadkov v domácnostiach. Na uskladnenie tohto biologicky rozložiteľného odpadu ľuďom v domácnostiach už rok slúžia hnedé plastové nádoby. Vyvážajú sa raz týždenne. Nie všetci však dodržiavajú stanovené podmienky. Aj títo pracovníci by rozhodne ocenili väčšiu uvedomelosť občanov. Posledný aprílový deň patrí už tradične stavaniu majov. Aj napriek tomu, že táto tradícia pomaly zaniká, Svidničania sa snažia tento zvyk zachovať. Mládenci z folklórneho súboru Gerlachovčan z Gerlachova priviezli na konskom povoze vyzdobený maj, ktorý postavili na pešej zóne. Chlapci, ďakujeme krásne za postavenie najkrajšieho maja v všem kraji, ale aj na celom Svidni. Prinesli ste mladosť do Svidnika, prinesli si radosť do Svidnika, mladé ľudia také dokážu prinesli. Takže chlapci, ďakujeme. A kýči maj stojí, to jak dobrý krásna, to jak bez malinky. Maj teda mladý strom, najčastejšie smrekový alebo brezový, ktorý sa ozdoboval najmä pestrými stužkami, je považovaný za symbol jary. Stavanie majov sa viaže k ročnému obdobiu a okrem 30. apríla sa spája i so sviatkom Turíc, ktoré sa nazýva i ako rusadle. Prvý májový deň by podľa starých zvykov nemali muži zabudnúť poboskať svoju milu pod rozkvitnutou čerešňou, čo má údajne magickú silu a žene má zaručiť krásu a plodnosť. Ak na tento milý zvyk predsa len niektorý muž zabudol, nemusí zúfať. Veď má na to celý maj. Je to predsa mesiac lásky. Slávnostné otvorenie jarmoku sa už tradične konalo pred mestským úradom vstýčením vlajky. Nechybala ani spevácka skupina Klubovanka, ktorá svojim spevom zdôraznila ľudovú atmosféru jarmoku. Najväčšou novinkou tohtoročného jarného jarmoku bola zmena umiestnenia stánkov s občerstvením, ktorých bolo asi 22, ako aj stánkov s predajným tovarom. Tých bolo viac ako 200. Túto zmenu chcú predstavitelia mesta zaviesť na každom jarmoku. Je len na ľuďoch, kým si na to zvyknú. Tradičné miesto však patrí uličke Remesiel. Aj tento rok mali návštevníci jarmoku možnosť vidieť pracnú ručnú výrobu šperkov, vankúšikov, háčkovaných dečiek či drevených sôch. Najväčšou atrakciou 13. jarmoku bola súťaž vo varení kotlíkového guľašu, ktorá bola sprevádzaná nielen hudbou, ale aj rôznymi humornými scénkami. Rus si štrkne do hlavy, lebo potom ho to samo udrie. Zatiaľ, čo po niektorí varia na Gazdovskom dvore každý rok, tento ročník jarmoku prilákal aj nováčikov. Či už varili guláš pikantný s bravčovým alebo hovädzím mesom, svoj recept nám neprezradil nikto. Celé dva dni jarmoku sa niesli v duchu. Nesanujme sebe, však len raz žijeme. A keďže jarmok sa konal na prelome dvoch mesiacov, slávnostné stavanie 1. mája si mohli vychutnať všetci v podaní súboru Zemplín. Umelkyňa pochádza z Prešova, dlhé roky však žije a pracuje v Trebišove. Vzťah k maľovaniu začala pani Mária Majerčíková vnímať už od raného detstva. Jej najväčšou podporou boli rodičia, ktorí ju maximálne povzbudzovali. Autorkyna tvorba je hlavne o cítení materiálov, kreslí olejovými a akrylovými farbami na maliarske plátno, venuje sa maľbe aj na iné materiály, sú nimi sklo, textil, kameň, drevo či hodváb a práve po ňom maliarka pomenovala svoju výstavu. Cítenie farieb a umelecký talent v nej prehlbila ľudová škola umenia a následne škola užitkového výtvarníctva v Košiciach. S hodvábom začala pani Majerčíková pracovať asi pred 15 rokmi. Počas toho obdobia sa s ním stotožnila natoľko, že jej tento materiál stále má čo poskytnúť. Maľuje realistické motívy, ktoré sa prelínajú s abstrakciou. Všetky symboly v umeleckých dielach sú odrazom jej vnútorného sveta a myšlienok. Kreslenie je pre umelkyňu, členku Trebišovského umeleckého klubu, relaxom a zároveň nabíjaním energie. Ako sama hovorí, najkrajšia tvorba vzniká v noci, keď sa človeku všetko ukľudní, vtedy prichádzajú najlepšie nápady. Vo výstavných vitrínach nájdú návštevníci kravaty, dážniky, letné šaty, šatky a ďalšie nositeľné veci s osobitým štýlom autorkyných precítených prác. Od roku 1995 sa pani Majerčíková spolu so svojím manželom venujú podnikateľskej činnosti. Výtvarná tvorba jej vyplňa podstatnú časť jej voľného času. Kreatívnu nápaditosť vklada aj do svojich obrazov. Dielka, ktoré vytvára, zároveň aj predáva. Tým sa dostáva do priamého kontaktu so svojimi priaznivcami. Ak sa práce umelkyne stretnú s kladnou odozvou, dáva jej to pocit naplnenia.